Takže čaute lidi, tady je, tu je Robloxák a dneska sa pokúsime skemnúť 80 000 ľudí. Poďme na to. Bereme si tu karty. Tu našich guardov, takzvaně, predáme. Máme 2 milióny, tak za to si koupíme tohoto. Fuj, a tohoto, ten zaberá dost města. Už máme 70 000. Ty krásu, kámo. Forest card, to som ešte nemal, ešte to je elektrická karta. Fúha, kámo, tak oni sú dobrí. Dáme 100 000, dáme 100. No tak pozbierame si to od všetkých karty, ideme to predať 5 miliónov. Keď vás toto bude baviť, tak vám túto hru napíšem do popisu videa a môžete si ju zahrať. Máme 80 000, ale dáme 100. A keď chcete ďalší diel, tak aspoň 10 lajkov chcem. Verím, že to dáte, lebo ste najlepší. No takže... Tak ideme zbierať. Predáme, máme 13 mega, tak to si môžeme kúpiť aj milionárového skenera. Kokos, ten má normálne, že vieš, ty kokos, kámo, mi dáva ale dobrú kartu, ne? No neviem, čo je dobrá, ale akože dosť dobrá. Ideme predať. Máme 20 mega. Tak máme si tohoto. Tento je cool. Tento. Ty kokos, ten zaberá dosť miesta. Skúsime ho teda napríklad sem. Z jeho hlavou by som mohol toto. By som mohol dať Dominikanu a potom by to vieš, jak teda kámo, to by si... To by bolo extrémne dobre. Ideme zobrať od rotačáka. Teraz to budem volať rotačák, lebo rotuje hlavou, ako keby to bol vrták. 18 mega, kámo. Na X. No, až máme 100 000. Tak čaute lidi a v ďalšom dílu dáme 5
500 000. Tak čau.